Neviete pozdraviť? Zdaré sranec, dámy a pánové! Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Si děláš prdel. A čo si zaspievame pri ceste do školy? Kurva píček, kurva drát, já už na to můžu stát. Čo myslíme už v pondelok? Ano, to je ono. Šukej mě jak pes. Aké sú naše pocity pred písomkou? Ty vole, to je prostě kurva sero na to, ty vole! Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Čulini. Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Já nevím. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Takový rohlíček, ty vole, tady je kávička. A na našu 10? 4 chleby, 14 banánů, 18 nektarinek, 14 horalek. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? To čujíš na mě? Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Jdeme do píči už. Ako pravidelne končíme školský rok? Rád piju alkoholické nápoje s obsahem alkoholu nad 30%. Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? Já nevím. Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? Díky za otázku, měj se. A čo mi na to? Jdeme u prdele. A aký vlastne sme? Čulini.